dnešné druhé stretnutie sme relatívne zvládli výsledkovo zase. Polčas veľmi dobrý, aj keď tam boli nejaké chybičky. Dievčatá hrali s nasadením nastup do zápasu, sme mali 6-0, takže s tým som maximálne spokojný. Po polčase sme sa relatívne uspokojili a mali sme tam také pasáže, že 3 minúty vynikajúco a 3 minúty celé zle, jak sa hovorí. Nakoniec sme to zvládli, zápas odohrali väčšinou dievčatá z mladšieho dorastu, Fany, Bajči, vynikajúci zápas zahrali, Kaťa Mulíková chytala celý zápas. Čiže zase dostali priestor všetky dievčatá na ihrisku. Akurát ma mrzí to, že proste ten náš herný prejav, keď sme vyhrávali aj 10-11 gólov, potom o 5 minút sme sa museli bať o výsledok, lebo už bolo zhruba o 5, o 6. V konečnom dôsledku sme to dotiahli, druhý zápas dosť náročný v priebehu 2 dní. Zajtra nás čaká silné Turecko domáce, ktoré je podporované plným hľadiskom, čiže zajtra verím, že dievčatá sa zmobilizujú, dobre sa vyspia, zregenerujú a podáme lepší výkon ako dnes.